Drž! Čo? Trošku ma rozhodilo dole. Kámo, tu je celkom dobrý grip. Jaj! Po piči veľa gripu, brutálne veľa gripu. Jaj, ty kokos! Dobre, Pálko? Žiješ? Paľo. Ty si kokot. Čo je? Tak som myslel, že tak, kde ešte nohami chytím, vieš? A nikde už nič nebolo. Ale vyploťa, nevyploťa. Či? Nie, iba som padal zrazu. No len si chvíľu ležal tak, že si nič.